Ja sa volám Lívia, do Únie nevidiacich chodím približne 10 rokov. Cítim sa tu veľmi dobre. 30 rokov diabetes a ten zrak sa mi postupne zhoršoval. Už som videla len takú pavučinu na jednom oku. Vtedy som išla teda k tej našej pani primárke. Medzi tým prešlo tých 20 rokov a približne ma 14 krát operovali. Keď sa stretneme na ulici, nepoznám. Keď sa stretneme, že otvorím dvere a príde niekto ku mne, porozprávame sa, ja som nejaký známy, ale už mu viem povedať, že keď sa stretneme niekde, ty ma oslov, ty mi povedz, ahoj Lívia, ja som Janka, ja som Betka, lebo ja nerozoznám ľudí. Dostala som aj elektronickú lupu, čítaciu, ktorá mi pomáha. Mám aj osobnú asistentku, ktorá mi musí pomáhať, pretože niektoré činnosti vôbec neviem robiť. Uprace mi, navarí mi,